Dobre, takže máme crash test, čo chceme robiť na Xperia GO. Máme byť odolný, takže vyskúšame. Chceme preveriť odolnosť voči prachu, odolnosť voči vode a keď už máme teda tento rebrík tu, aj keď to nevyšlo s tým HDMI portom, tak vyskúšame odolnosť voči pádu. Prvoplánové by som rád, aby to prežilo. To znamená, že... Tak to uvidíme ešte. Je to veci, by to mohlo prežiť. Takže je tam tvoja simka. Aha, prekvapenie číslo jedna. Takto by mohol prežiť minimálne tá simka. Dobrá správa je, že zatiaľ ide. No, skúsme. To, čo budeme robiť, je, že skúsime si urobiť kus cesta. Áno, áno. Ja som si pripravila... Ja neviem žiadne cesto robiť, takže to nechám na Kseniu. Ináč Ksenia je osoba, ktorá vám urobila túto konferenciu. My sme tu ľudia, ktorí to možno po odbornej stránke vedia, ale Ksenia je tá, ktorá to zariadila. Prosím. No. Dobre. Ale ja som si na teba aj niečo prinesla. Vieš, keď tá prednáška náhodou vyšla moc dobre. Aha. Dobre. Hľadám tvoje číslo, aby som zavolal na to. Mám tu. Takže prekvapenie zatiaľ nezvoní. Už zvoní. Takže zatiaľ ide. Fajne, sa tešíme. To sa tešíme. Tak, no. Keďže sa blížia Vianoce, ja som si sem doniesla plnú polnu. Výborné, vajíčka máme. Máme aj bio múku. Ak nevidíte, kľudne prídite bližšie. Toto je už mimo nejakej prednáškovej časti. Takže ideme na to. Tak. Toto bude odolnosť voči prachu. Počkaj. Čakám. Nevieš. No počkaj. Dobre, takže... Takto. Si ho tu na trošku. Tak. Poriadne popomákaj, neboj sa veď. Ja pomáham. Xperia na druhý. Sorry. Xperia? Xperia. Ja dúfam na to niečo, že prežije. Tak. To polo vyčistíme. No a vyzerá, že žije. Ja budem len telefonovať na tvoje číslo. Počkaj, ja by zahrávam, že či ho budeme počuť. No. A niečo zvoní. No dobre, pôjdeme. Takže toto prežil. Počkaj, vieš, cez to sa robí trochu inak, takže ja si to robím takú dierku. Sem ho dám, tu mám vodu. Už to začína byť zaujímavejšie. Trochu sem nalejeme vody. Výborné. Počkaj, mi toto spýtáka. Čo tento hotel na to povie? Skrady, ten pre istotu nevie, to musíme nehovorím, že budeme robiť crash test. Ja to pokážem za víno. Takže... No nie, nie. Takže... Dúfam, že to zachytávaš. Pomáhame. Ondrej, prosím ťa, poďme rozbiť ešte vajíčko, vieš, aby to dobre držalo pri sebe. To je prvý raz, čo na to. O čo sa dá rozbiť vajíčko? Nedá sa rozbiť. Nedá sa, to je bio vajíčko, vieš. Preto to nejde. Takže. No, môžeš. Tak. Ježišmária, tie ruky, ja umiem. Aj druhé? No, tak daj však. Drží pokope, keď to už upečieme. Super. Dobre. Skús zavolať, či ešte žije. No, nechcem robiť crash test z môjho mobilu. A ja to viem rozbiť tie vajíčka len tak, že mám tie ruky trocha zašpinené. No, tak ale slušiť, fakt problém. Tak to som zvedavý. A prilejme potom ešte trocha vody. No, asi budem musieť, ale zase to nemôže byť moc Ešte zvoní. Pokáž ho, že naozaj zvoní. Zvoní. Počkaj, ale vieš, že už ho tu mám v konzistencii. Super. Stále zvoní. Dobre, teraz som skončil so zvonením. No dobre, neviem, vyzerá to tak čudne to cesto, ale možno keby som skúsila rozvalkať. No tak pridajme trocha sily. A prvo údry, kľudne. Dobre. Niečo mi to zavadzia. Konečne nerobím crash test dynamiky. Dobre, to je ono, počkaj, musím povedať, že to má fejsť. O! Nejako sa to rozbierala. Tak, pozri, máš tu pekný medor.
No. Ešte zvoní. Ešte zvoní, počujem ma. Ale s pečením nebudeme. Počujem ma, ale to akože, nejak to nefunguje. Čo je zle? Čo? No, že ešte stále idem. No, dajme ho teda do vodičky. No, opakneme trochu. Takže, teraz vidíte, ako sa pekne oplachuje mobil, keď je špinavý. Ešte pre kameru. Máme všetko. Všetko máme. Výborné. No, teraz som dosť vedavý, čo z toho bude, či poďme z nášho testu. Tak dúfam, že nie, lebo máme pripravené ešte iné veci tu, na čo môžeme využiť. OK, môj ide. Tak skús, dáme aj ten zem. Aj. Oj, svieti! Svieti a ide. Funguje. Počúvaj ma tak, ale stať. Nebude nezničiteľný. Naposledy, pričom nám to naposledy nesmovali? Pri pive nám skončilo. Pri pive sme mali jeden notebook sme dali do piva, takéhoto starého. A už to nevedel rozchodiť. Počkaj len, ešte pri tým, ako dáš do piva, tak skúsime ešte tie odrazy. Ešte dáme optičku. Ja tu mám môj obľúbený športový nástroj. Nemám nožík, takže musíme to nejako vymysleť. A neviem hrať volejbal, takže to bude zaujímavé. Tak, ale myslím, že pán Ondrej Krajč z Esetu hrával volejbal, nie? A myslím, že aj za Story TM máme tu viacerých volejbalistov, takže prosím ťa, skús to prelepiť, ale tak jemne, vieš zase, aby niečo mal dostatočnú dotykovú plochu do zemou. OK, to je skvelá páska Patex. Tak. Wow, výborné. Tak. Dobre, skúsime s tým trochu podriblovať. Hop. Jak zle skáče. A páska sa trá. Páska sa trá. Páska není dobrá. Ešte dáme, prilepíme. Ešte aj krížom. Ja budem trhať zubami. OK. To není ten mobil, to je nejaký iný. Tak. Dobre. To je tvoja nožka, hej? Áno. O, tu sa nebojím, to je ten mobil. Takže? No tak, skús. Nie hlavou, rukou. Dobre. No kde sú tí športovci nejakí? Hop! A tak ale skús zo zemu, niečo. Teraz nikdy zvláštne skáče. Aha. Dobre. No skúsiť, no nebudem. Na takú diálku pozrieť na to, lebo to môžeme aj svoju hmotnosť. No skús zavolať, či ešte zvoní. Ja? No, tak môžeme zajsť tak ďalej, že ako by to asi vyzeralo. Ty, a ty by som z toho rebríka to skúsila? Áno, z toho rebríka, že by si vyviezla hore. Toto si dám ale dole. Ale mi aj žena činu. A celkom hore, celkom hore. Takže budeme dobrý. Tak, a nemám hore. Jedna na tú, druhá na tú. Myslím, že je ti známa moja jemná fobia z Gíšok, ale toto hádam zvládnem. Tú stoličku keby si dal preč. OK. A budem ti pomáhať, počkaj. Nie, ďakujem, nepomáhaj! No dobre, môžem? No, ešte raz. Ešte raz som nejak sa potočila. Kde les, prosím? Dobre, alebo dobra. Takže?
povede aj v tej, nej? No, prosím, ešte stále. No dobre, myslím, že je čas na pivo. Čas na pivo. To je výsledné rozhodnutie. Takže ja otváram pivo. Kúpel by sme mali. Mobil je tu. Troška je teda pobúchaný. No. No, tak teraz ste poď hore. No, vidím ja. Prepratím. Poď radšej ďalej, lebo to môžeš kliknúť trochu. Vypravili? Len trafím. Môj mobil je preč? Áno, idem skúsiť volať. Výborné. No, a ty tam teraz vôkáš ruku pre nohy. Zvoní. Počujete? Aha, ja si ho vytiahnem teda. Ešte zvoní. Stále zvoním. Uha. No. Stále. Tu si potom môžeš oblažiť ruku vo vode špinavej. Takže toto je záverečná scéna z nášho crash testu. Pokračujeme v jednom z našich videí. No. Pôjdeme ďalej na zničenie tohto telefónu kompletné. Keďže pachný valec sa nám do hotela nepodarilo dostať, s tým neviem, prečo hotel nesúhlasil, takže budeme musieť vyskúšať niečo. Ďakujem vám pekne za vašu účasť. Tešíme sa zase na budúce. Ďakujem pekne a príjemný zvyšok dňa.